Jo, takže čau nového videa a v tomto videu si budeme ukázať všetky skripty v mojej hre, čo mám. Takže ukážeme si úplne všetky a môžeme hneď začať s prvým. Takže taký prvý skript, čo používam v mojej hre, je určite tento shake script. To je script iba na blok, je to docela easy, takže idem vám to ukázať. Ok, máte tu proste položený blok, hej. Nič akože netreba, ale čo treba, proste otvoriť tento blok. Ja ešte vám idem ukázať, čo vlastne ten blok robí. Takže je to proste taký basic script, čo majú veľa hier hororových. Je to proste script, stačí iba ísť pri blok a čím viac sa priblížiš, tým viac sa to začne shakeovať. A to je vlastne úplne všetko. Takže keby ste chceli ísť do nejakej miestnosti a tam by bol nejaký monster, tak by sa vám proste začalo shakeovať proste toto. Úplne triasť by sa vám to začalo a to je vlastne úplne všetko. Takže poďme si to ukázať. Ok, takže čo treba, stačí kliknúť na tento blok, kliknúť na script, na toto plusko a na script. Tu sa vám otvorí takýto script, môžete niečo napísať a čo budete potrebovať sem dať. Takže tento script musíte dať na ten blok. Kliknúť, script, kliknúť na toto, script open a to máte toto, takže dáme tam tento script. Som tam dal taký, tak to nejak by mal vypadať troška väčšina, by to bolo celú takto. Takže toto je ten script a to je úplne všetko. Všetky skripty vám budem dávať dole do popisku, takže môžete to použiť. To je prvý skript. Ideme rovno na druhý. Ok, ďalší skript nemôžete vidieť síce v hre, ale to vôbec nevadí, takže keď zapneme hru, tak vy už ste si určite na začiatku videa všimli, že okolo mňa je proste tma, hej, proste si len vidieť tam niekde ďaleko nejaké veci, to proste je to okolo mňa tma proste a to je celý skript, keď poďme si ukázať. Takže toto je ten skript. Ale toto už nemôžete ísť na blok, toto už musíte troška viacej, takže budete musieť kliknúť na Start Player a Start Player Script. Ja to síce už mám, hovorila Lightning, ale vy to budete musieť robiť. Budete musieť kliknúť na Start Player Script a tu nemusíte nič klikať, lebo toto nebudete mať. Budete na plusko alebo local script. Tu pustite proste ten script. A to je všetko, to je script číslo 2. A poďme rovno na script číslo 3. Dobre, toto je script číslo 3, takže toto je obyčajný teleport script, ale je to neviditeľný script, takže vy v hre tento blok nevidíte a vy keď prejdete cez tým blokom, tak vlastne teleport, takže poďme si to rovno ukázať. Takže čo budete musieť robiť, stačí iba ísť na blok, kliknúť to plusko, script a to všetko teraz vám iba dám ten script. Dobre, takže kliknite na teleport, script, open a to máte ten a stačí iba sem dať tento script. Je to troška ľahký script, nie je to nič ťažké, je to len toto. Takže všetko bude v popise tohto videa. Všetko tam bude vymenované, takže sa nemusíte bať. A takto hej, toto je script a teraz si poďme ukázať do hry. Dobre, takže sme v hre, poďme si to v hre, vidíte, nie je to vidieť, proste tu by mal byť niekde ten blok, proste tu nie je vidieť, ale prejdete s ním, proste teleportne sem. Toto je nie sem, ale teleportne to vás na blok proste. A ešte si pýtate, že kde vás ten vlastný blok teleportuje, tak to vám idem hneď ukázať. Ok, takže tu, toto jedine musíte zmeniť, aby kde chcete, aby vás to teleportuje. Nie je to vôbec komplikované, no možno trošku, ale bežete. Takže musíte zmazať tento teleport spam, takže to je môj blok, takže je to úplne jednoduché. Stačí iba si dať nejaký part, úplne nejaký blok a kliknite na ten part a namenujete si ho, napríklad, že tutorial, hej, vám ďalší tutorial. Takže pôjdete na tento script a dáte tam to isté, tutorial, tak, hotovo. Takže teraz keď tam pôjdete, takže tu mám ten tutorial blok, hej, a to je blok, kde vás to teleportuje. Takže teraz keď tam pôjdem, tak to vás teleportuje na to tam. To je zatiaľ úplne všetko. Keď chcete viacej tutoriálu, tie skripty, a nebudete na skriptu, dáte sem aspoň 10 lajkov, hej. Aspoň 10, nie je to moc. Ale budem rád za tých 10 lajkov, takže keď dáte pár lajkov, tak urobím
druhé video, jak robím oveľa lepšie skripty alebo proste viacej ťažšie skripty. Ale tie skripty vám hneď poviem a nebudú to vôbec komplikované. Takže asi zatiaľ čus.